Budeme čítať z Božieho slova z knihy Genesis 21. kapitolu. Hospodin navštívil Sáru, ako povedal, a splnil, čo jej slúbil. Sára počala a porodila Abrahamovi syna v jeho starobe a v čase, ktorý mu Boh predpovedal. Abraham dal svojmu synovi, ktorého mu porodila Sára, meno Izák. Na 8. deň obrezal Abraham svojho syna Izáka, ako mu prikázal Boh. Abraham mal 100 rokov, keď sa mu narodil syn Izák. Vtedy Sára povedala, Boh mi dal dôvod zasmiať sa. Kto sa to dopočuje, zasmeje sa. A dodala, kto by bol povedal Abrahamovi, že Sára bude ešte pridájať synov. A predsa som mu porodila syna v jeho starobe. Chlapec rástol a odstavila ho. V deň, keď bol Izák odstavený, Abraham vystrojil veľkú hostinu. Keď Sára videla, že syn Egypťanky Hagar, ktorého porodila Abrahámovi, vysmieva sa jej synovi, povedala Abrahámovi, vyžeň tú slúžku i jej syna, lebo syn tejto slúžky nesmie mať podiel na dedičstve s mojím synom Izákom. Abraháma sa to veľmi dotklo, lebo to bol jeho syn. Boh však povedal Abrahámovi, netráp sa nad chlapcom, ani nad slúžkou. Poslúchni Sáru vo všetkom, čo ti povedala, lebo tvoje potomstvo sa bude volať po Izákovi. No aj zo syna slúžky urobím veľký národ, lebo je tvojim potomkom. Abraham včas ráno vzal chlieb a mech s vodou, dal to Hagar, dieťa jej položil na plecia a prepustil ju. Ona odišla a blúdila po púšti Beršeba. Keď sa voda z mecha minula, položila chlapca pod jeden z kríkov, poodišla a sadla si opodiaľ a syna dostrel z luku, lebo si povedala, nemôžem sa dívať, ako zomiera dieťa. Sadla si naproti a nahlas sa rozplakala. Boh však počul chlapcov hlas a Boží anjel zavolal z neba na Hagar a povedal jej, čo ti je, Hagar? Neboj sa, veď Boh počul chlapcov hlas tam, kde je. Vstaň, vezmi chlapca a drž ho pevne svojou rukou, lebo z neho urobím veľký národ. V tom jej Boh otvoril oči a ona zazrela vodný prameň. Šla teda naplniť mech vodou a dala sa chlapcovi napiť. Boh bol s chlapcom. Keď vyrástol, býval na púšti a stal sa lukostrelcom. Potom sa usadil na púšti Parán a matka mu vzala ženu z Egypta. V tom čase Abimelech a veliteľ jeho vojska Pichol povedali Abrahámovi, Boh je s tebou vo všetkom, čo konáš. Preto mi tu na Boha prisahaj, že neoklameš ani mňa, ani môjho následníka a moje potomstvo, ale ako som sa ja verne zachoval voči tebe, tak sa budeš aj ty správať voči mne a krajine, v ktorej si cudzincom. Abraham povedal, prisahám. Potom Abraham dohováral Abimelechovi pre studňu, ktorej sa Abimelechovi sluhovia násilne zmocnili. Abimelech odpovedal, neviem, kto to urobil, veď ani ty si mi to neoznámil, ani som o tom dosiaľ nepočul. Vtedy Abraham vzal ovce i dobytok, dal to Abimelechovi a obaja uzavreli zmluvu. Potom Abraham oddelil zo stáda 7 oviec. Abimelech sa spýtal Abraháma, čo má znamenať tých 7 oviec, ktoré si oddelil? On odpovedal, vezmi si odo mňa týchto 7 oviec na svedectvo, že túto studňu som vykopal ja. Preto sa to miesto nazýva Beršeba, lebo obaja tam prisahali. Takto uzavreli zmluvu v Beršebe. Potom sa Abimelech a veliteľ jeho vojska Píchol pobrali a vrátili sa na územie Filištíncov. Abraham zasadil v Beršebe tamarišku a vzýval tam meno Hospodina, večného Boha. Abraham dlho býval v krajine Filištíncov. Ďakujem, že ste nás viedli v oslave nášho Boha, aj Martinka, že si čítala z Božieho slova. A dobré ráno prajem všetkým. Ja sa volám David Spodniak, som kazateľom tohto zboru a dnes budeme pokračovať v našej sérii kázní z knihy Genesis, alebo prvá kniha Mojžišova.
Je to vlastne prvá biblická kniha. Rozhodli sme sa, že v našom zbore ju postupne takto chceme prechádzať, pretože veríme, že celé Božie slovo je dôležité a hlavne vlastne ja mám z toho takú úžasnú radosť, že napriek tomu, že sú to veľmi známe príbehy, mnohí z nás ich počuli, dokonca aj neveriaci ich poznajú o stvorení sveta, o potope, o Abrahamovi a Sáre. A vlastne, ale keď sme v nich trošku tak hĺbšie teraz, tak tam naozaj zisťujeme, aký skutočne Boh je, aký má charakter, ako koná, o čomu vlastne ide. Ale zároveň doteraz asi musíme priznať, že vidíme tam obrovský kontrast medzi Božou vernosťou, ako Boh dodržuje svoje sľuby, a našou nevernosťou, ľudskou nevernosťou a ľudským zlyhaním. No a tá zaujímavá vec je, že prečo, keď takto vidíme, že Boh je verný, dokonalý, tak stále chce pracovať skrze ľudí. Chce priniesť to požehnanie do toho sveta skrze ľudí. To je tá otázka. Pretože my asi všetci si povieme, že keby to robil iba sám, že by do toho nevťahoval Abraháma a Sáru a ľudí a Noácha a vlastne a tak, že by sám iba chcel tento svet premeniť, tak by to bolo oveľa skôr, oveľa lepšie, oveľa pútavejšie. Takže prečo Boh, napriek tomu, že ľudia, ktorých si aj vyvolí, mu častokrát robia hanbu, alebo správajú sa menej morálne ako tí neveriaci, ako napríklad Abimelech, čo sme videli aj v minulej kázni, alebo aj dnes. Prečo stále zostáva Boh verný svojmu ľudu? No aj na Slovensku hovoríme také, že aký otec, taký syn, alebo aká matka, taká Katka. Že hlavne učiteľky to asi vidia v škole, že keď dieťa sa nejako správa, tak hneď prvé, čo tak rozmýšľa tá učiteľka, že kto vie, akí sú jeho rodičia. Lebo je to vysoká pravdepodobnosť, že to, ako sa správajú rodičia, tak vlastne to sa potom vlastne prejavuje aj v správaní dieťaťa. No ale smutné na tom je, že toto pravidlo platí aj o Bohu a cirkvi. A mnohí ľudia si to takto myslia, že no tak ak je Boh taký, aká je cirkev, tak potom ja veľmi nechcem akože veriť v toho Boha. My veríme, že Boh je náš otec, my sme jeho deti, ako kresťania, ale mnohokrát, keď sa zvonka neveriaci pozerajú na tú cirkev a na tých kresťanov, tak si povedia, že no ak takýto je Boh, tak ja nechcem mať akože s týmto Bohom nič spoločné. No a tak potom ich snažíme sa povzbudiť tak, neviem, či to aj vy tak robíte, že ja viem, ja si pamätám, že keď som hneď uveril, tak ja som akože zažíval s Bohom taký úžasný vzťah a keď som aj niekomu hovoril, tak ja som hovoril takúto vetu, že ja verím v Boha, cirkev neverím, cirkev to oni sú takí, ale že ja verím v Boha. A snažil som sa toho človeka rovno priviesť k Bohu, lebo som vedel, že keď mu budem hovoriť o cirkvi a o tom, že poď do kostola a uvidíš, že aký je Boh, tak tamto som nechcel veľmi veriť tomu, že potom, keď príde do kostola, že bude chcieť veriť v Boha. A tak to je, že uvediem také dva akože extrémne príklady, že keď neveriaci vôjde do takého tradičného kostola, kde sa spievajú staršie piesne, kde je zima, kde vlastne majú iba také akože spevníky, väčšinou sú tam starší ľudia, potom tá kázeň je taká, že vlastne skôr sú to kresťanské iba výrazy a on vôbec nevie, o čom sa rozpráva. Keď sa skončia bohoslužby, tak nikto za tým akože možno neveriacim ani nepríde. Tak ako si začne predstavovať akože Boha tento človek? Možno to je nejaký taký starý detko, ktorý nemá rád neveriacich ľudí a vlastne najradšej už by bol, keby tento svet ukončil, lebo to už technológie sú zlé, a vlastne, že je to skôr taký Boh, ktorý sa zastavil niekde pred 100 rokmi. A naopak, možno keby vošiel do takého moderného zboru, kde sú, že projektor, chvály, dym, vlastne svetlá, kapela, bicie, ten kazateľ skôr má takú kázeň, že to je skôr taká motivačná reč, alebo nejaký svoj zážitok, že to ani veľmi nemá nič spoločné s kresťanstvom.
si predstaví Boha, že to je nejaký 40-ročný otec potetovaný, ktorý vlastne všetko schvaľuje a vlastne teší sa iba z toho, že sa všetci stretávajú a tak. Že naozaj cirkev odzrkadľuje to, aký je Boh. Takto si ho nejakým spôsobom predstavujú ľudia. Aj keď sa s vami osobne niekto stretne, hej, a pozoruje váš život, to, na čo dávate dôrazy, čo máte radi, čo nemáte radi a vie, že ste kresťan, tak nejakým spôsobom si hovorí, že takto asi ten Boh vyzerá. No a ale kde my skutočne, ako my môžeme nájsť ten balans medzi tým, že my veríme, aj tu vidíme, že Boh jednoducho miluje svoju cirkev, miluje svoj ľud. My to sledujeme už na začiatku, že si vyvolil Abraháma a Sáru. Oni sú tí prví, ktorí reprezentujú ten Boží ľud. A my už teraz sledujeme, ako oni častokrát zlyhajú, ako Abraham má strach, potom klame, potom Pán Boh musí ich zachraňovať. Ale s nejakým spôsobom Boh stále je naklonený na stranu Božieho ľudu, na stranu cirkvi, na strane kresťanov. Aj keď je to ako keby na prvý pohľad niekedy nespravodlivé. Prečo je Boh takýto? No a my dnes uvidíme, že naozaj aj v tejto 21. kapitole, že Boh neochvejne naplňa svoje sľuby, ktoré dáva vyvoleným. V tomto prípade je to Abraham a Sára. Dnes by sme mohli povedať, že je to cirkev, svoj ľud, aj napriek im zlyhaniam. Aj napriek tomu, že my niekedy nereprezentujeme Boha tak, ako by sme chceli. Niekedy sa za nás doslova možno hanbí. A tak dnes uvidíme, že z nejakého dôvodu Boh sľúbi, vyvolí si a potom dodržuje tie sľuby, aj keď nie sme toho hodní. Takže poďme sa pozrieť do tej 21. kapitoly, do 1. až 8. verša, kde Boh rozosmeje Sáru. Doslova. Hej, častokrát tam vidíte ten smiech. Izák vlastne, to meno znamená smiech. Budem sa smiať. Takže Hospodin navštívil Sáru, ako povedal, a splnil, čo jej sľúbil. V tých prvých 8 veršoch vidíme, že ako naplnenie Božieho sľubu vlastne spôsobuje smiech a radosť pri Sáre. Konečne po 25 rokoch čakania Boh splnil svoj sľub a 100-ročný Abraham a 90-ročná Sára majú syna. No to je smiešne, však to si aj treba akože povedať, to je na smiech. To je, keď sa chceme vžiť do Sáry alebo Abraháma, to je ako, že už nádej, všetká nádej skončila, už 25 rokov čakáme, a nakoniec to prišlo. Však ona to aj takou iróniou hovorí, že kto sa to dopočuje, zasmeje sa. Že 90-ročná babka porodila a ešte k tomu aj kojí. Ale naozaj to tak je, že Boh rád dodržiava svoje sľuby až tak, že nám chce spôsobiť radosť. Že nám chce spôsobiť smiech. To sme čítali aj v tom žalme 126, že vlastne Boží ľud aj na tej púšti vlastne sa radoval, smial sa. Pretože takýto je náš Boh. My si niekedy naozaj Boha nespájame s tým, že on rád niekoho rozosmeje. Nie? Skôr, že rád niekoho potrestá a rozplače, aby vlastne akože nakoniec poslúchal. Skôr taký prísny otec, ktorý vždy, keď príde domov, najprv zisťuje, že či deti poslúchali, a potom, keď povie mamina, že áno, celkom dobre, tak si možno s nimi zahra karty. Ale Boh je iný. Boh nám sa tu zjavuje, že on rád spôsobuje radosť svojmu ľudu. Neviem, či si pamätáte vy na také momenty, že kedy ste niečo veľmi dlho chceli, po niečom ste veľmi dlho túžili. Napríklad za niekoho ste sa modlili dlhé roky, aby uveril v Ježiša Krista. Aby zmenil ten svoj spôsob života. Už ste tomu prestali veriť. A nakoniec sa to stalo. Že ten, ktorý sa rúhal Bohu, zrazu sa modlí a vyznáva Ježiša. Tak až taká radosť a smiech príde do vášho srdca, že Bože, toto som nečakal, že dokážeš spraviť takýto zázrak. Možno to bola nejaká vypočutá modlitba dlhoročná za uzdravenie. Alebo to mohlo byť niečo, po čom ste veľmi túžili. Ja si pamätám také teraz najbližšie to spätne obdobie, kedy sa mi taký úsmev vynoril na tvári, bolo, keď
keď celá tá situácia je s tým sťahovaním našej rodiny sem a vlastne tak sme sa modlili za to, že aby naše dievčatá zase budú meniť školu, vlastne si našli tie kamarátky v škole. Potom sme sa modlili za to, aby sa k nám do zboru pridala ešte aj nejaká rodina, že by sme tu viac mali aj deti. A potom si pamätám na ten moment, keď som vyplňal vlastne, lebo tieto modlitby som napísal aj do takej organizácie, ktorá nás chcela podporiť. A oni sa pýtali, že ako Pán Boh vypočul tieto modlitby. A ja som vtedy sedel za tým počítačom a vlastne som si uvedomil, že akurát vtedy Esterka prišla domov prvýkrát s kamarátkou vlastne zo školy. Že už akože boli spolu. A to bolo relatívne rýchlo, možno prvý mesiac bola v škole. A potom vlastne už nám začali chodiť Kováčovci, rodina sa k nám pridali. A ja som vtedy zažil to také, že Pane, ja som sa to modlil s vierou, ale neveril som, že sa to môže takto rýchlo udiať. A možno vy máte niečo takéto. A vtedy naozaj Boh je s nami a chce, aby sme sa radovali, oslavovali a smiali sa. Pretože Boh dodržiava svoje sľuby. A ešte pre nás, kresťanov, je úžasné, už teraz máme dôvod radovať sa a smiať sa, lebo my tých sľubov ďalej, keď pokračujeme v Biblii, máme oveľa viac. Ešte nie sú úplne 100% naplnené, ale už sme v Genesis 21 a vidíme Boha, ktorý je verný, ktorý povie a dodrží. Keď sme ešte stále v tých prvých 8 veršoch, tak často sa tam opakuje splnil, čo jej sľúbil. Prvý verš, druhý verš, ako Boh predpovedal. Hej, že vlastne toto nám autor chce ukázať, že Boh to, čo povie, to, čo predpovie, splní. Čo sú najkrajšie sľuby pre nás, kresťanov dnes? Čo Boh hovorí? Napríklad jeden pre mňa z najkrajších sľubov, ktorému je najťažšie veriť, je, že naozaj všetky veci nám slúžia na dobré. Tí, ktorí milujú Boha. Tomu je veľmi ťažké veriť v období, keď sa máme ťažko. Ale je to Boží sľub, ktorý teraz možno nevidíme, ale raz, keď Ježiš sa vráti a už bude nový svet a my budeme mať možnosť, aspoň ja si to tak predstavujem, si spätne pozrieť na svoj život, my naozaj budeme vidieť, že každá jedna tá ťažká vec v našom živote nám slúžila na dobre, či nás pokorila, alebo nás viacej urobila odpúšťajúcim voči iným. Viacej spôsobila to, že sme vedeli byť radosnejší z mnohých vecí. Že každá jedna vec nám slúži na dobré, na budovanie nášho charakteru, aby sme sa viacej podobali Ježišovi. To je jedno zo zasľúbení. Alebo že nás nič nemôže odlúčiť od Božej lásky. To znamená, že akokoľvek ja zlyhám, padnem, zhreším, budem úplne morálny odpad, tak ja stále môžem veriť, že to ma neodlúčilo od Božej lásky. To nám Boh hovorí. V Rímanom 8. A to je dôvodná radosť na každý deň. Smiať sa a radovať sa. Takže takýto je Boh. A to, čo očakáva Boh už od Abraháma a Sáry, je, že keď plní tento sľub, tak čo sa bude diať? Že my budeme túto radosť roznášať ďalej. Že my budeme tí, ktorí sme požehnaní v Bohu, tak my budeme prinášať požehnanie, radosť iným. Ale my čítame ďalej, že čo spraví Sára veľmi krátko potom, ako ju Boh požehnal. Rozplače Hagar. To je to, čo my niekedy ako ľudia robíme, že my sa radujeme, my sa tešíme z Božích sľubov, my ako kresťania vieme, že sme Bohom milovaní, že nás nič nemôže odlúčiť od Božej lásky, že nám Boh vždy odpustí. Ale príde na lámanie chleba, kedy sa to má cez nás posunúť ďalej a miesto toho, aby sme niekoho rozosmiali, tak ho rozplačeme. 9. verš. Keď Sára videla, že syn Egypťanky Hagar, ktorého porodila Abrahámovi, vysmieva sa jej synovi, povedala Abrahámovi, vyžen tú slúžku a jej syna, lebo syn tejto slúžky nesmie mať podiel na dedičstve s mojím synom Izákom. A potom 15. verš, keď sa voda z mecha minula, už bola na púšti, položila chlapca pod jeden z kríkov, podišla, sadla si opodial a syna odostrel ruku, lebo si povedala, nemôžem sa dívať, ako zomiera dieťa. Sadla si naproti a nahlas sa rozplakala. A teraz dobre, áno, možno je to také, že čierno-biele. Ešte vidíme, že Boh s tým aj trošku akože súhlasil. Vidíme, že ten dôvod bol taký, že ona zrazu pozerá a Izmael sa vysmieva Izákovi. Ale naozaj toto je dôvod na to, aby vyhodila slúžku s Izmaelom na púšť, kde vlastne zomrú.
Tá, ktorá bola Bohom požehnaná napriek tomu, že koľkokrát Sára predtým zlyhala. Však ona nahovorila vlastne Abrahama, aby s tou Hagar sa vyspala, mali toho Izmaela. Však to ona ju nahovorila aj Abrahama. A teraz zrazu už na všetko zabudla. A Boh napriek tomu Sáre dal Izáka a ona sa takto správa k Hagar. V hebrejštine, ako niektorí komentátori alebo tí, ktorí naozaj sa vyznajú v tomto jazyku, hovoria, že nie je úplne jednoznačné to, že tam je vyslovene napísané, že Izmael sa vysmieva jej synovi. Že skôr v hebrejštine to môže znamenať, ale nie je to ani tak dôležité, ale len aby ste to vedeli, že sa spolu smiali. Že Izák a Izmael sa spolu smiali. Že to aj nebolo tak, že Izmael akože sa vysmieval. Však on mal 13 rokov. On bol chlapec, 13-ročný. A vlastne tam to, čo nám autor chce ukázať, je, že Sára tam sedí, je tam tá hostina a ona zrazu vidí, že nebezpečenstvo, ohrozenie. Ak tu Hagar s Izmaelom ostanú, dedičstvo musí mať aj Izmael. A to ja nedovolím. My sme vyvolená línia. Izák je vyvolená línia. Požehnanie, ktoré som dostala od Boha, si nechám pre seba. To je jej rozmýšľanie. A je to také prirodzené aj nám, že my častokrát zabúdame, čo všetko nám Boh odpustil, aký bol k nám milostivý. Zabúdame, že to dobré všetko, čo máme, to nám nedáva Boh preto, aby sme si to nechali pre seba, ale aby sme vlastne tým boli požehnaní pre celý svet. Veď to vlastne v 12. kapitole hovorí Boh Abrahamovi, keď si ho vyvolil, že skrze teba a tvoju rodinu chcem požehnať celý svet. A to je poslanie cirkvi, to je poslanie na všetkých, že Boh chce skrze nás priniesť radosť a požehnanie pre celý svet. Lenže Sára zabudla, že Izáka nemá vďaka svojej šikovnosti, alebo vďaka tomu, že je lepší a že si to zaslúžila, ale vďaka Božej milosti, že napriek tomu, že koľkokrát dovtedy zlyhala, Boh ostal verný svojmu sľubu. Keď zabúdame, koľko nám Boh odpustil, začíname byť veľmi kritickí voči ľuďom okolo nás. Ak niekto o tebe hovorí, že si veľmi kritický, je vysoká pravdepodobnosť, že si zabudol na minulosť svoju, kedy ti Boh neustále prejavoval milosť a odpustenie. Takže kresťan, ktorý si nepamätá vlastné zlyhania, je vlastne krutý voči chybám iných. Zveličuje ich, nafúkuje ich, stále ich vlastne vyťahuje. Ďalšia vec, ktorú potrebujeme vidieť v tomto príbehu je, že požehnanie nie je súkromný majetok, keď nám Boh niečo dá. Sára chcela mať Boha a jeho dary len pre seba a svojho syna. Ona si vlastne to vyvolenie pomýlila s výsadou. Ja som vyvolená, to je výsada, aby skrze mňa prúdilo požehnanie von. Ja vás stále držím v tom napätí, že áno, Boh nakoniec schválil tú požiadavku Sáry, k tomu sa ešte vrátim, len ak by vás tu náhodou doteraz vyrušovalo. Ale zatiaľ sme stále v tomto reálnom príbehu, ktorý určite v kontexte Biblie Sára nerobí to, čo je nasledovania hodné. My často robíme to isté. Chceme požehnanie len pre náš zbor, našu rodinu, najprv my. A potom, keď až ostane možno nejaké zvyšky, môže to byť financie, môže to byť čas, môže to byť všetko, čo máme, tak sme ochotní to akože trošku dať niekomu inému. Ale Boh nás nežehná preto, aby sme si akože oplotili záhradu, ale aby sme boli požehnaním pre iných. Abraham so Sárou mohli vytvoriť pre Hagar a Izmaela krásne prostredie. A stále by platilo, že Izák je vyvolený, stále by platilo, že to potomstvo, to, skrze ktoré chce Boh zachrániť svet, ide cez Izáka a nie cez Izmaela. Ale nie. Sára sa rozhodla, je to nebezpečné, mám strach. Božie požehnanie pre mňa je ohrozené.
Ďalšia vec, ktorú si potrebujeme uvedomiť, že dobrý cieľ neposvedzuje prostriedky. Hej, to je veľmi také silné, že čo zažívame. Lebo to, čo Sára robila, je dobrý cieľ. Áno, Boh sľúbil, že Abraham, Sára, vy budete mať syna a to bude ten potomok sľúbený, ktorý Boh zasľúbil v Genesis 3.15 na začiatku, skrze ktorého ja porazím zlo. To je pravda. Ale to neznamená, že takýmto spôsobom môžeš vyhodiť Hagar s Izmaelom na púšť. Môžeme mať pravdivú teológiu, môžeme mať pravdu, môžeme ľuďom hovoriť pravdu o Bohu, o hriechu, o všetkom. Ale keď to spôsobuje skôr, že ľudia sa cítia vyhnaní na púšť, tak to nie je dobrý spôsob komunikácie. Svet by mal z našich úst počuť tú lásku, tú radosť, a nie nejaký náš krík, vyháňanie a žiarlivosť. Samozrejme, že ľudia potrebujú počuť pravdu, že sú oddelení od Boha, že nie sú súčasťou Božieho ľudu kvôli hriechu, ale nie spôsobom, že sa budú cítiť, že ak teraz neuveríš, skončil si, zhoríš v pekle. A častokrát hovoríme pravdu, to nejde o to. Máme pravdu. Ale akým spôsobom to robíme, je veľmi dôležité. No a možno takto funguje, že ako neveriaci vo svete, Sára túžila po dieťati. Veľmi túžila mať dieťa. A keď ho konečne dostala, tak by sme očakávali, že bude najšťastnejšou ženou na svete. To je ako aj, keď možno túžiš po dobrej práci, po dobrom manželovi, po dobrej rodine, po peniazoch a zrazu to dosiahneš, ten svoj nejaký cieľ, ktorý si vytýčil a myslíš si, že keď ho bude mať, budem šťastný, spokojný a vlastne budem iba všetkých mať rád, budem každému prijať mier, lebo ja už som svoje dosiahol, tak budem spokojný. No a zažiješ presný opak. Dosiahneš to a miesto toho, aby ti prišlo do srdca šťastie, príde strach. A čo, ak mi to niekto zobere? Čo, ak o to prídem? A začneš sa správať hrozne akože uzavreto, povýšenecky, arogantne, chrániť tie svoje veci, ktoré si nadobudol, lebo máš strach, že vlastne o ne prídeš. Takže miesto spokojného, šťastného človeka, ktorý si myslel, že budeš, keď dosiahneš tie veci, tak si sa stal nešťastný človek, ktorý má strach, že o to prídeš. Ináč toto hovoria často ľudia, ktorí dosiahnu aj veľké ciele, ako je v športe, sú bohatí zrazu, dosiahnu nejaký akože veľký vplyv, začnú mať obrovský strach, že o to prídu. Strach, že nás niekto ohrozí, alebo strach, že sa budem musieť o to deliť. A tento strach nás potom vedie ako Sáru, že vyháňame vlastne ľudí na púšť. Kolegov, priateľov, rodinu, aby sme vlastne si udržali to výsadné postavenie. Takže skutočnú veľkosť človeka nepoznáme podľa toho, ako bojuje, keď nič nemá, ale ako sa správa, keď už dosiahne ten svoj level. Takže keď niečo dosiahnem, aký je liek možno pre človeka, ktorý neverí v Boha? Ale toto isté zažívame aj my, ktorí veríme v Boha. Ale ten liek pre nás všetkých je, že všetko dobré, čo máme a čo sme dosiahli, je z Božej milosti. Nič dobré vo svete, či si veriaci alebo neveriaci, nepochádza z iného zdroja ako od Boha. To nie je náhoda, to nie je energia, to nie je, že tvoja šikovnosť primárne. Áno, si na tom pracoval, že si z toho súčasťou celého toho úspechu, ale bez Boha, keby on sa nerozhodol, že tento úspech alebo toto schváľujem, tak to nemáš. A to je až do takých detailov, že každý nádych, to častokrát hovorím, každý úder tvojho srdca je preto, že sa Boh rozhodol, že má ešte dnes byť. Takže vidíme tu ten obrovský kontrast, aký je Boh, ktorý rád spôsobuje radosť, milosť a rozosmeje, ale my nemôžeme si to nechať pre seba, potrebujeme sa učiť to
rozdávať ďalej. Teraz prichádzame k druhému kontrastu, a to je, že Abraham vždy mohol dôverovať Bohu. Abraham vždy môže dôverovať Bohu. Opäť v tej prvej časti. Rovnako ako Sára zažíva naplnenie Božích sľubov. A nie len tu, keď sa rodí Izák, ale my, keď čítame ten príbeh Abrahama, tak vidíme, že vždy nakoniec Boh dodržal svoj sľub, ktorý mu dal v 12. kapitole, že teba som si vyvolil a skrze teba chcem požehnať svet. Aj keď ušiel z toho miesta na začiatku, kde mu Boh povedal, tu je tvoje miesto, prišiel tam hladomor, on sa zľakol, ušiel do Egypta, oklamal egyptského faraóna, on si ju zobral za ženu, čiže zrazu vlastne absolútne prestal dôverovať Bohu. Boh prišiel, zasiahol, vyslobodil jeho ženu, vrátil ho naspäť. Boh znova akože prišiel k Bohu, dostal novú šancu. A tento kolobeh sa opakuje. Hej? Potom Boh bol verný vtedy, keď Lót, jeho synovec, išiel do Sodomy Gomory, tam ho uniesli, Abraham ho išiel zachrániť. Takisto mu Boh bol verný Abrahamovi, vyťahol jeho aj Lóta, zachránil ich a spoložili. Takisto, keď prišla Sodoma Gomora na to mesto, tak Boh bol verný Abrahamovi, lebo sa prihováral za Lóta, tak ho stade vyťahol na silu, aj keď Lót stade nechcel ísť preč. Jednoducho príbeh, čo za príbehom, Boh je verný. Abraham môže vždy dôverovať Bohu. Lebo taký je Boh. Ale potom prichádzame na text, taký ten Abimelechova zmluva, taký zvláštny. A vidíme, že Abimelech nemôže dôverovať Abrahamovi. Že Abraham vôbec nemá nejakú povesť dôveryhodného človeka. Oklamal egyptského faraóna, oklamal kráľa Abimelecha, že vlastne za svoju manželku. Hej, a prichádza ten Abimelech v tejto situácii a hneď začína slovami, že v tom čase Abimelech a veliteľ jeho vojska Píchol povedali Abrahamovi, Boh je s tebou vo všetkom, čo konáš. To je to čudné, že ten Abimelech vidí, že z nejakých nepochopiteľných dôvodov ten Boh je s tebou. Hej, proste on ti stále nadržiava, je na tvojej strane. No, lenže ja nemám dobré skúsenosti s tebou, ty si ma oklamal už, takže ja potrebujem byť si istý, že ja tebe môžem dôverovať. A preto prichádza v 23. verši. Preto mi tu na Boha prisahaj, hej, na toho tvojho Boha, že neoklameš ani mňa, ani môjho následníka a moje potomstvo, ale ako som aj ja verne zachoval voči tebe, tak sa budeš aj ty správať voči mne a krajine, v ktorej si cudzincom. Lebo Abraham býva teraz v tej krajine, kde je on kráľ. Rozumiete, že neveriaci pohanský kráľ prichádza za vyvoleným Abrahámom a dáva mu druhú šancu, že dúfam, že už ma neoklameš, ako minule. To je ako keď neveriaci prichádza za kresťanom a dáva vám druhú šancu, že dúfam, že už ma nebudeš klamať. Ja vidím, že ten tvoj Boh chce s tebou, hej, ten biblický, že zomrel za tvoje hriechy. To je super, ale ja ti neverím. Že to je akože veľmi silný kontrast v tomto texte. Abimelech je jednoznačne aj v 20. a 21. kapitoli vykreslený ako morálnejší človek, ako je sám Abraham. A to je tá otázka, ktorá vlastne stále ide týmto textom, že prečo Boh uprednostní nakoniec Izáka pred Izmaelom. Prečo Boh uprednostní Abrahama pred Abimelechom. Prečo Boh uprednostňuje Sáru a nakoniec jej dáva toho sľúbeného syna. Prečo sa nerozhodol si vybrať nejakú iných ľudí, alebo že nejakých, čo majú väčšiu šancu byť lepší, morálnejší, dobrí a budú lepšie reprezentovať Boha. Prečo aj cirkev je plná ľudí, ktorí morálne zlyhávajú? Prečo to takto Boh robí? A my častokrát, keď toto vieme, ja sa priznám, to je moja slabosť, že ja verím tomu, že Boh si ma naozaj zamiloval. Nie preto, že som lepší ako ostatní, ale z nejakého nepochopiteľného dôvodu. Zamiloval si ma v Ježišovi Kristovi, ma zachránil, vykúpil a už ma nič nemôže odlučiť od jeho lásky. No ale moje srdce má tendenciu robiť to, že to zneužívam vlastne. Božiu vernosť. Že si poviem, že tak dobre, tak teraz nemusím až tak úplne teraz sa snažiť byť láskavý požehnaním pre iných a nejako to hrozne zviditeľňovať, čak
Boh ma miluje takého, aký som. Sme spasení milosťou, si hovoríme. No ale to neznamená, že náš charakter má ostať mizerný. Ten dôvod tej milosti a tej Božej priazne a to, prečo Pán Boh sa správa k Abrahamovi a Sáre, ale aj k nám všetkým milostivo, viac ako k ostatným neveriacím, je dôvod, aby nás menil na jeho obraz. Aby sme aj my boli láskaví, milostiví, odpúšťajúci a odrážali jeho charakter. Ak svet, tí Abimelechovia, teraz si ich predstavme, vidí, že Boh je s nami, ale zároveň nám nemôžu veriť alebo dôverovať, tak akú to reklamu robí Bohu? Naša vyvolenosť sa stáva štítom pre našu lenivosť alebo pre naše výhovorky. To je moja povaha, alebo ja som proste tak vyrastal. Ale my veríme, že Biblia učí, že my nie sme ospravedlnení alebo zachránení preto, aby sme si žili ako chceme. Ale práve sme zapojení do toho veľkého plánu, ktorý začína tu pri Abrahamovi Sáre, že chce Boh skrze nás vlastne premieňať tento svet. Ak takto nežijeme, tak sme neporozumeli vlastne evanjeliu. Neporozumeli sme vlastne biblickému príbehu. No a ďalšia vec, že tento príbeh vlastne búra predstavu, že kresťanstvo je klub morálnych ľudí, alebo klub svätých ľudí, ako si niektorí myslia. Ja keď chodím do kancelárie, tak pri Dominikovi vlastne stále tí majstri robia ešte tie balkóny a niekedy akože sa s nimi zarozprávam, že ako čo, no zistí, že som kazateľ, hej, tak sú takí prekvapení z toho, že aj takíto sú, čo majú aj deti a na skútri, že som prišiel a tak. No a tak sme sa rozprávali, ja som ich pozval na bohoslúžby. Tu hneď máme akože bohoslúžby. A oni, že dobre, prídeme, šéfko. No a som prišiel potom o týždeň a ja som akurát tu nebol. No a tak som sa pýtal, že boli ste? Boli sme, áno. No ale mne sa nezdá, že ste boli, že mne nevraveli oni kamaráti, že toto. No ale vás tam bolo toľko, že oni si ma nevšimli. Že vy tam, my sme tam iba tak vzadu boli a no tak som si povedal, že nevieš, že my sa tu stretávame 20 a začíname zbor a potom vravím, no tak dobre, tak ti dám kontrolnú otázku, že o čom bola kázeň. A on, no tak, že aby sme viacej poslúchali. No a toto je to, čo si myslia tí kresťania, že v kostole my sa tu učíme vlastne ako v škole, že ako lepšie poslúchať. Hej? Čiže rozdiel medzi kresťanmi a nekresťanmi je, že my sme poslušnejší, hej, a oni sú tí neposlušní, ktorí sa majú prísť sem akože naučiť, ako poslúchať. To je ich akože predstava. Tak ja som povedal, že to určite nie, lebo my tam kážeme, že my sme všetci tak skazení, že nás už nič nezachráni, iba Ježiš. Som mu povedal. Tak on taký prekvapený, že to nikdy v živote nepočul. Takže naozaj vidíte ten obrovský rozdiel, že vlastne že my nie sme klub morálnych ľudí a svätých a lepších, aj keď samozrejme, že je to niečo, čo sa očakáva, čo Boh očakáva, že budeme robiť, lebo však je k nám milostivý. Ale ďalšia ešte dôležitá vec, ktorú si potrebujeme povedať, že napriek tomu, že Boh sa je milostivejší a láskavejší k svojmu ľudu, čiže ku kresťanom, nezanedbáva tých, ktorí sú mimo. To je taký teologický pojem, že je všeobecná milosť a potom je spásonosná milosť. Čiže Boh sa stará o všetkých ľudí na svete, všetko dobré. Keď vidíte šťastnú rodinu, majú sa dobre, nemajú relatívne nejaké choroby, majú peniaze, chodia na dovolenky, sú šťastní, rozumejú si v manželstve a nie sú kresťania. Ten dôvod je, že Boh im prejavuje milosť, nezaslúženú. To nie je, že by oni boli nejakí akože morálnejší, lepší, alebo čo. Všetko dobré vo svete, aj neveriacim sa stáva preto, že Boh je k ním láskavý a milostivý. Tak, ako sa postaral o Hagar a Izmaela, ktorí boli vyhodení von, že nakoniec sa prišiel k ním, vypočul ich volanie a urobil z neho veľký národ, to je Božia milosť. To nemusel robiť, to nesľúbil. To nesľúbil Abrahamovi ani Sáre.
To napriek tomu urobil, že Sára vymyslela ten skvelý nápad. To proste bola ako bočná Božia milosť. Ale predsa len ku kresťanom sa Boh správa ináč. My máme sľuby, ktoré nemajú neveriaci. A to sú tie, čo som hovoril, že nás nič nemôže odlúčiť od Božej lásky. Že nakoniec, keď zomrieme, budeme žiť. Že keď príde Boží súd, my budeme zachránení. Toto všetko sú veci, ktoré nekresťania nemajú. Oni môžu zažívať dobré veci tu vo svete, ale je to tá všeobecná milosť, ale nie tá zachraňujúca. Takže ak sa cítite nedostatočne dobrí pre Boha, hej, ste neveriaci a rozmýšľate ako ten toto robotník, že ja vlastne tam ani veľmi nechcem ísť, lebo ma tam budú učiť, ako lepšie poslúchať, tak pozrite sa na Abraháma. Boh ho neopustil, aj keď klamal, ale Boh nepotvrdzuje jeho klamstva, nehovorí, že to, čo Abraham robí, je dobré, ale je to prejav Božej trpezlivosti, ktorá má Abraháma viesť k náprave, k tomu, aby sa správal ináč. Takže cirkev nie je múzeum svätých, ale nemocnica hriešnikov. Takto by sme mali viac hovoriť o tom, že čo je vlastne kostol. A Boh ako doktor je oveľa spoľahlivejší ako my, pacienti, hriešnici. Takže to je ten obraz cirkvi, a aj Božieho ľudu, ktorý vidíme počas Biblie, hej, že to sú obyčajní ľudia, ktorí zlyhávajú ako my. No a posledný bod, už prichádzam k tomu napätiu, teda, že prečo Boh uprednostnil toho syna Izáka? Prečo Boh uprednostňuje vyvolených kresťanov a zároveň ostáva spravodlivý? Hej, lebo Boh v 12. verši hovorí, že Boh však povedal Abrahamovi, keď Sára povedala, že teda vyhoď ich, netráp sa nad chlapcom ani nad slúžkou, poslúchni Sáru vo všetkom, čo ti povedala, lebo tvoje potomstvo sa bude volať po Izákovi. Takže vyzerá, že Boh to schválil. Boh povedal naozaj, Izák je špeciálny. Jeho som si vyvolil. To je tá línia, to je ten potomok. No aj zo syna slúžky urobím veľký národ, lebo je tvojim potomkom. Takže Boh si vyberá, skutočne. Správa sa inak k svojim vyvoleným, k kresťanom a inak k neveriacim. Ako uprednostňuje ich. Prehliada ich chyby v tom zmysle, že proste ani ich nehodnotí tu, keď Abraham zlyhal. Ale ak si prečítame len tento príbeh a nepoznáme celý biblický príbeh, tak vlastne naozaj môžeme dospieť k záveru, že Boh si nejakým spôsobom vybral nejakú časť ľudstva a k ním sa správa lepšie ako k ostatným, bez nejakého dôvodu. Ale to, čo vieme, keď čítame biblický príbeh ďalej, je, že ten jediný dôvod, prečo môže uprednostňovať kresťanov alebo Izáka, že skrze tohto Izáka raz príde Boží syn. Ale tohto Boh zavrhne. Pretože Boh na kríži zavrhol svojho syna Ježiša Krista. Preto apoštol Pavol v liste Rimanom už v Novej zmluve, potom ako Ježiš zomrel a stal z mŕtvych, vlastne nám hovorí niečo, čo je fascinujúce a vysvetľuje ten dôvod, prečo celá stará zmluva, Boží vyvolený ľud, ktorý častokrát zlyhával, Boh sa k ním správal milostivo. Uprednostnil Izáka pred Izmaelom, lebo raz vedel, že príde jeho milovaný syn, ale ktorého zavrhne kvôli nám. Keď si čítame v 3. kapitole 31 až 34. To má byť 8. kapitola, prepáč, som sa pomýlil. 8. kapitola 31 až 34, hovorí Pavol. Čo k tomu dodať? Ak je Boh za nás, kto je proti nám? On potvrdzuje to, čo sa deje tu pri Abrahamovi a Sáre, že ak je Boh za nás, za kresťanov, za svoj vyvolený ľud, kto je proti nám? Ako by nám ten, ktorý neušetril vlastného syna, nedaroval s ním všetko? Kto bude žalovať na Božích vyvolených? Je to Boh, ktorý ospravedlňuje. Kto ich odsúdi? Je to Ježiš Kristus, ktorý zomrel, ba čo viac, bol vzkriesený z mŕtvych, je po Božej pravici a prihovára sa za nás. Ten jediný dôvod, prečo celý ten biblický príbeh zrazu dáva zmysel, je, keď prídeme do Novej zmluvy, že sám Boh v Ježišovi Kristovi berie na seba vlastne ten náš trest. Ten spravodlivý súd.
Preto môže uprednostňovať nás, kresťanov. Nie preto, že sme morálnejší, že sme lepší, že sme mali lepší predpoklad duchovný alebo morálny. Ten jediný dôvod, prečo Boh uprednostnil Izáka, je, že vedel, že raz skrze tohto Izáka príde ten sľúbený potomok. A ten potomok je Ježiš Kristus, Boží syn. Takže Boh nie je dlžník, Boh nám nič nedlhuje. On je len darca. Takže nie sú na svete ľudia, voči ktorým Boh prejavuje spravodlivosť a nespravodlivosť. Sú ľudia, voči ktorým prejavuje spravodlivosť a milosť. Spravodlivosť prejaví voči všetkým tým, ktorí sa nakoniec nerozhodnú byť súčasťou Božieho ľudu, neprídu ku Kristovi a nebudú ho prosiť o milosť a odpustenie. Tým prejaví spravodlivosť. A to bude súd. Ale my nie, že nám prejavil spravodlivosť, nám prejavil všetkým milosť. Lebo my sme si to nezaslúžili, my nie sme lepší ako tí neveriaci. My sme len z Božej milosti prišli ku Kristovi, vyznali mu naše zlyhania, vidíme na sebe, že sme hriešnici a veríme, že Ježiš Kristus za to zaplatil. To je rozdiel. Takže naše vyvolenie, alebo to, že sme uprednostnení a miesto v Božej rodine nie je postavené na našom výkone, ale na Ježišovom zavrhnutí, na Ježišovom vylúčení z Božej prítomnosti, keď Ježiš volal na kríži: Bože môj, prečo si ma opustil? Svätý bol zavrhnutý, aby my hriešni sme boli prijatí. Takže ak stále máme pocit, že sme v cirkvi, pretože sme lepší a morálnejší ľudia ako ostatní, tak nerozumieme dobre tomu evanjeliu. Sme tam len vďaka Ježišovi, ktorý zakúsil tmu miesto nás, aby sme mohli žiť vo svetle. No a tá aplikácia je, že sa prestaneme pozerať na tých ostatných ľudí z vrchu. Že keď sa budú s nami rozprávať, naši neveriaci priatelia, oni nebudú mať pocit, že my sme nadradení, my sme lepší, my sme morálnejší. Budú sa cítiť, že ja som tu s tebou rovnaký stratený hriešnik ako ty. Jediný rozdiel je v tom, že ja som vlastne uveril, že Ježiš Kristus zomrel za moje hriechy a len preto som v Božej rodine. Takže konkrétne môžeme skúsiť urobiť taký krok, že naozaj, ak máme nejakých neveriacich priateľov a rozprávame sa s nimi, skúsme ísť do toho rozhovoru s tým, nie, že z vrchu sa pozerám, ale že ja som vlastne na rovnakej lodi s jedinou výnimkou, že som uveril Ježiša Krista, môjho spasiteľa. No a ak sa cítiš ako stále nehodný, ako ten vyhnaný na púšť, si neveriaci a rozmýšľaš, ako sa môžem stať súčasťou Božieho ľudu, tak prvá vec, ktorá je, že volaj na Boha, krič na ňo ako Hagar. Možno plač. Povedz, že ja som tu, cítim sa, že nemôžem byť súčasťou tvojej cirkvi, lebo oni sú svätí, aj keď som už počul kázeň, že nie až tak veľmi, ale aj tak sa cítim takto. Čo mám robiť? Volaj na ňo, pros ho o odpustenie a uver v Ježiša Krista, že on je tvoj Pán a Spasiteľ. Možno sa stane zázrak hneď, možno to bude trvať dlhšie, každý to máme ináč, ako nás Boh nakoniec zachraňuje, ale ak sa chceš o tom rozprávať, prídi medzi nás, rozprávaj sa s nami, ako sme my uverili v Ježiša Krista, my ti radi viacej vysvetlíme o to. Boh počuje tvoj pláč. A možno prichádzaj k Bohu s tým, aj spätne sa pozrie na svoj život, že všetko dobré, čo si doteraz zažil, si teraz možno vnímal ako niečo, čo si sám zaslúžil, vydobil, zdedil, neviem čo. Ale skús sa na to pozerať, že za každým dobrým, čo si zažil v živote, bol Boh a rozhodol sa, že ti to chce darovať. A pros ho odpustenie, že doteraz si myslel, že to bolo všetko tvoja zásluha. Takže Boh neposlal svojho syna, aby svet odsúdil, ale aby ho zachránil. Kristus bol zavrhnutý aj za tvoje hriechy. A neuspokoj sa len s omrvinkami Božej milosti, že teraz som zdravý, šťastný, som v pohode relatívne, takže nepotrebujem Boha, ale rozmýšľa nad večnosťou, rozmýšľa nad tým skutočnou radosťou. Neuspokoj sa len takými omrvinkami, ale prídi na tú hostinu. A tento príbeh končí pozitívne, pretože Abraham si to uvedomil. A ako vieme, že si to uvedomil? Pretože keď v Biblii čítame, že niekto, v tomto prípade Abraham,
vzýval meno Hospodina, večného Boha. 33. verš. To znamená, že prichádza k Bohu, všetko je tak, ako má byť. Ukazuje nám na to, že ten Izák, to je ten zasľúbený potomok. Viackrát v Genesis budeme presne tento výraz počuť. A to znamená, že všetko ide podľa Božieho plánu. Že ľudia činia pokánie, Boh je oslávený a Boží potomok prichádza. Takže aj my dnes môžeme takto, teraz ja sa zakončím modlitbou a chceme vzývať nášho Boha, oslavovať ho za to, aký je, prichádzať k nemu ako hriešnici, ktorí sú zachránení milosťou a potom ho budeme ešte oslavovať aj v piesni, budeme mať aj Večeru Pánovu, kde si to tak hmatateľne pripomenieme. Náš dobrý svätý Boh, ďakujeme ti, že ťa môžeme poznávať ako Boha, ktorý rád dodržiava sľuby napriek našim nedodržiavania. A že naozaj my sme tí, ktorí sú neverní a ty si ten, ktorý si verný. A ďakujeme ti, že k nám hovoríš aj cez tieto príbehy, ktoré sú síce staré, ale skutočné. A tak aj ja vyznávam, že to, čo som kázal teraz, častokrát sa ťažko žije, že zneužívam tvoju milosť, nie som proaktívny, chcem si nechať tvoje požehnanie, mám strach o svoju rodinu a o veci, ktoré už si mi dal, že o to prídem, pretože nedôverujem tebe a tvojim sľubom. Keby som ti dôveroval, tak som oveľa viac štedrejší, či so svojím časom, peniazmi a so všetkým, čo mám. Ale ďakujem ti, že z nejakých nepochopiteľných dôvodov stále si na našej strane. Že od nás nič nemôže odlúčiť od tvojej lásky. Že ktokoľvek bude žalovať na tvojich vyvolených, aj na mňa, na kresťanov, tak neobstojí. Pretože nie my sme dobrí, ale ty si neušetril svojho vlastného syna. A preto vlastne môžeme stáť pred tebou ako zachránení. Lebo nás si ušetril a nás ušetríš. Ďakujeme ti za túto veľkú milosť a záchranu, ktorú máme v tebe. Amen.